Belskí internetoví bezpečáci. Viete, čo je phishing? Phishing. No, tak trošku som zaskočený, priznám sa. Phishing od anglického slova fish, phishing, rybarenie, po anglicky som si to preložiť vedel, ale určite to nebude rybarenie. Nakoľko sa bavíme o počítačovej tematike, predpokladám, že to bude niečo s počítačmi. Priznám sa, že som to už aj niekde počul, ale teraz by som vám to nepovedal, veľmi rád si to nechám možno vysvetliť. Čo je phishing, nám vysvetlí Števko a Klaudia. Phishing väčšinou prebieha tak, že podvodník založí web stránku, ktorá vyzerá ako presná kópia už existujúcej dôveryhodnej stránky. Ak zadáte svoje údaje, napríklad meno, prístupové heslá, číslo kreditnej karty a podobne, tie sa odošlú podvodníkovi, ktorý ich môže zneužiť. Podvodník Fisher vás môže kontaktovať napríklad prostredníctvom e-mailu alebo SMS. No a je nejaká možnosť, ako sa dokážem ochrániť alebo identifikovať, že ide o phishing? Musíte si všimať hore tu, čo je tam napísané, že či tam je napísané www.gmail.sk alebo že či tam je napísané niečo iné. Takže priamo vo okienku, kde sa zadáva adresa, hej? Ďakujem. Čo je phishing? Phishing je, myslím, kradnutie údajov prostredníctvom. Je to napríklad, že príde vám e-mail akože z banky, ktorý sa pýta na vaše heslá, že potrebujú si niečo overiť a vy im vlastne toto heslo pošlete a pritom to nebolo oficiálne z banky, ale od nejakého podvodníka, ktorý tieto heslá potom použije na prístup a ukradnutie vašich peňazí. Viete, čo je phishing? Neviem, čo je phishing. Vysvetlí nám to Števo. Phishing je väčšinou prebieha tak, že podvodník založí web stránku, ktorá vyzerá ako presná kópia. A pritom je to podvod. Phishing. Tak slovom je známe. Fish je ryba. Ideme to odvodiť. Toto presne nevie. Počula som už o tom, ale neviem, čo to je. Môžete, keď ste to pred chvíľou povedali, že je to phishing. Áno, čo to je? To je, Už si nepamätám. keď nejaká stránka nahrádzajú falošná stránka, z ktorej sa vám môžu stiahnuť vírusy, alebo vám môžu prísť do mailovej schránky. Aha, to znamená, že toto kopírovanie tej stránky. Vidíš, ďakujem pekne, to som ani nevedela, že som to vedela na svoju stránku. Teraz mne príde napríklad z banky pošta, že pozrite si svoj mail, máte tam takú, pozrite si vaše údaje na našej stránke, či tam nie je nejaká chyba. Ja si v prvom rade musím pozrieť, či tá stránka bude na správne. Lebo stránka môže byť skopírovaná, teda bude rovnaká, ako má naozaj tá banka, lenže bude nepravdivá. Viete, čo je phishing? Neviem, to som počula, že je phishing, neviem, asi niečo s rybami. Neviem, ale počula som to, ale neviem. Doplňte mu. Phishing väčšinou prebieha tak, že podvodník založí web stránku, ktorá vyzerá ako presná kópia už existujúcej dôveryhodnej stránky, napríklad bankovníctvo. Ak zadáte svoje údaje, meno, prístupové heslá, podvodník to môže zneužiť. Phishing, ryba. Fish je ryba po nemecky, ale po anglicky neviem. Doplní nám Števo. Phishing väčšinou prebieha tak, že podvodník založí už existujúcu dôveryhodnú stránku, v ktorej, keď zadáte svoje heslá alebo osobné údaje, podvodník to môže zneužiť. Viete, čo je phishing? Nie, ani ja. Povie nám to Števo. Phishing väčšinou prebieha tak, že podvodník založí už existujúcu stránku, ktorá vyzerá ako presná kópia už existujúcej dôveryhodnej stránky, napríklad bankovníctvo. Zadáte svoje heslo a podvodník to môže zneužiť. Aha. Internetoví bezpečáci. Na kameru. Ďakujeme za rozhovory. Belskí internetoví bezpečáci.